20. augusta som išiel navštíviť svojich rodičov. No a teraz sme sa rozprávali, aká je situácia vo svete, ak nás majú radi, jak nám pomôžu. A môj otec mi povedal, také sa ti môže stať, že ráno sa zobudíš a budú sovietské vojska. Som sa robudil a ráno tu boli. Tým, že som zažila 68. rok ako 17-ročná, tak to je pamäťová stopa, ktorá je hlboko vo mne. A ako náhle cítim, že ma niekto chce nejakým radikálnym spôsobom obmedzovať v tom, čo si myslím, kam idem, s kým sa stretávam, čo robím, tak sa dostanem do nejakej opozície. Tá výstava vznikala v úplne inom kontexte. Tá výstava sa pripravovala predtým, ako bol ten vstup vojsk. To nikto nepredpokladal, práve naopak. Tá atmosféra poznačila aj vernisáž tej výstavy. Naše vedomosti boli obmedzené v tom čase. Bol to proste pre nás objav. Že čo sa deje vo svete. Vždy to, čo Slovensku vlastne chýbalo, bolo vytvorenie prepojenia s tým okolitým svetom. Bola to výstava, ktorá bola zameraná na najmladšie umenie. Mohli sa zúčastniť výtvarníci a výtvarničky do 35 rokov, a to rovnako zo západu ako z východu. Čiže bol to pokus o vytvorenie mosta, ktorý tu doteraz neexistoval. Tá výstava bola jedným z posledných zábleskov toho slobodného sveta, ktorý sme zažívali v 60. rokoch, pretože ako nastúpila tá normalizačná vláda, tak sa zmenili podmienky. Ľudia, ktorí participovali na tejto výstave, boli označení za nepriateľov Slovenska, boli im odopraté pasy, nemohli cestovať, nemohli publikovať. Mnohí boli nútení pracovať ako robotníci, čiže to malo katastrofické dôsledky. To sa vtedajšie moci nepáčilo. Už potom si so mnou poradili. Vylúčili ma zo svezu a nie len mňa, ale mnohých. Veci, ktoré sa nakúpili do zbierky, neboli vystavované, a mnohé aj teda z tých dôvodov, že sa viazali na túto udalosť. Uvidíme, aká to bude teraz udalosť. Čo to dá vám, tá reminiscencia na tú minulosť?